A už je tu dynamická, rýchla, perfektne pripravená Lenka Božutová. Takisto reprezentuje AV Přerov. Je to reprezentantka Českej republiky. Súťažiam fitness sa venuje už viac ako 7 rokov. Začínala ako kulturistka medzi juniorkami, kde v tejto kategórii obsadila na majstrovstvách sveta druhé miesto, potom sa dala na kategóriu fitness a medzi tým stihla vyhrať 5 krát po sebe majstrovstva Českej republiky junioriek po fitness. Zároveň výborného umiestnenia dosiahla aj na majstrovstvách sveta v Budapešti v roku 2006, kde sa stala juniorskou majsterkou sveta a tretia bola na majstrovstvách sveta žien v Moskve v roku 2006.